Kamaráti, vítajte v RDM garáži. Ja som Draho. Ja som Rišo. No a dnes vám spoločne ukážeme svet detailingu. Predstavím vám ho od základov, a to znamená od teórie až po to, ako na auto napríklad aplikovať keramiku a všetko, čo to obnáša. To znamená, keď k vám autičko príde, alebo keď si ho prevezmete, keď máte svoje auto, ako sa pozrieť na ten lak, ako používať baterku, lampu, ako sa pozerať na laky, na škrabance, aké typy škrabancov existujú, s tým, že ako auto si predpripraviť na samotné leštenie, ako sa k nemu správať v umývárke, ako si ho umyť a že neexistuje iba jeden spôsob umývania auta, ako si ho vyleštiť, aké typy leštičiek existujú, ako používať správne pady a celý tento online balíček dostanete v podstate od nás buď balíčku Pro. Vy, ktorí máte balíček Pro, tak máte všetkú chémiu spolu s týmto online školením a budete to používať spolu s nami, čiže dostanete taký unikátny previazaný zážitok, kde si vo videu niečo uvidíte a vy môžete sami aplikovať na vaše auto, alebo v klasickom balíčku budete používať nejakú podobnú chémiu, ktorú máte napríklad vy doma. Rišo, existuje nejaký správny jeden spôsob, ako umyť auto? Určite nie, keďže každý lak má na sebe nejaký iný typ poškodenia, iný typ nejakej špiny, či už nejaká mucha a tak ďalej. V podstate vždy to prispôsobujeme tomu, čo na tom aute je, podľa toho volíme vlastne správnu chémiu, vieme sa v podstate ďalej odraziť, či už si to autičko pomerať, zvoliť správny postup toho leštenia, ktorý pad zvoliť, akú pastu, v prípade nejakú inú kombináciu a tak ďalej. Čiže všetko vám v tomto online školení ukážeme a hlavne tie kombinácie, ako sa na to pozrieť, a úprimne aj to, ako ušetriť svoj vlastný čas a dokonca aj peniažky, pretože keď budete používať nesprávne druhy chémie alebo kombinovať ich úplne tak, že to proste by ste mohli liať v úzovkách do kanála. Ďakujeme ti, že si nás takto podporil. To sú fakt úprimné veci od ľudí, ktorí v podstate roky v detailingu robia a nejaké tie autička nám prešli rukami. Kľudne pozri určite náš Instagram. Daj nám odber na YouTube, pretože tam vidíš náš život v podstate z takej inej stránky, ktorý úplne neukazujeme na Instagrame, je to také insiderské, také vlogy. A teraz ideme na to, čiže buď si zober tablet so sebou do garáže, alebo uvar dobrú kávu a vychutnaj si najbližšiu hodinku zo sveta RDM detailingu. Ďakujeme.